keď sa blíži koniec, čo by sme dali za to, aby sme sa mohli vrátiť späť v čase? Spraviť všetko inak. Ale možno je už príliš neskoro. Marek, prosím ťa, vydrž. Deti ťa potrebujú. Dobrý večer. Má váš manžel nejaké alergie? Nie. Prosím vás, je to veľmi zlé? Ťažká nehoda. Zlomeniny, vnútorné krvácanie a pravdepodobne aj otras mozgu. Radšej tu ostaňte, prosím. Poďte. Poďte so mnou. Nebojte sa. Toto. Môžem vám nejako pomôcť? Hľadám Marka Mojžitu. Musíte tu počkať. A tu si môžeme položiť osudovú otázku. Dalo sa tomu celému predísť? Alebo sa všetko muselo stať presne tak, ako sa to stalo? Lili, poď, ideme. Thank you.